vráť na nulu a počúvaj, čo máš urobiť. Eliáško, urob 4 kroky dopredu, začni teraz. Raz, dva, tri, štyri. Na akom čísle stojíš? 4. Skús to overiť. Super. Aký povel musíš dať Dávidkovi, aby stál vedľa teba? Dávidko, urob 4 kroky dopredu, začni teda. Raz, dva, tri, štyri. Super. Ďalší. Eliáško, urob 2 kroky dopredu a 3 kroky dopredu. Začni teraz. Raz, dva, raz, dva, tri. Na akom čísle stojíš? 5. No, skús to overiť. Super. A aký povel musíš dať Dávidkovi, aby stál vedľa teba? Dávidko, urob 5 krokov dopredu, začni teraz. Raz, dva, tri, 4, 5. Super. Eliáško, urob 5 krokov dopredu a 1 dozadu. Začni teraz. Raz, dva, tri, 4, 5. Raz. Na akom čísle stojíš? 4. Ober si. Super. Aký povel musíš dať Dávidkovi, aby stál vedľa teba? Dávidko, urob 4 kroky dopredu, začni teraz. Raz, dva, tri, 4. Dobre. Eliáško, urob 3 kroky dopredu a 2 kroky dozadu. Začni teraz. Raz, dva, tri, raz, dva. Na akom čísle stojíš? 1. Pover si. Dobre. Aký povel musíš dať Dávidkovi, aby stál vedľa teba? Dávidko, urob 1 krok dopredu, začni teda. Raz. Super, to bolo ľahké, že? Eliáško, urob 7 krokov dopredu a 4 kroky dozadu. Začni teraz. Raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7. Raz, dva, tri, 4. Na akom čísle stojíš? 3. Over si. Správne. Aký povel musíš dať Dávidkovi, aby stál vedľa teba? Dávidko, urob 3 kroky dopredu. Začni teda. Raz, dva, tri. Super. Eli, urob 9 krokov dopredu a 3 kroky dozadu. Začni teraz. Raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, dva, tri. Dobre, a teraz sa nepozeraj, aké tam je číslo, ale skús povedať, aký povel musíš dať Dávidkovi, aby stál vedľa teba. Dávidko, urob 7 krokov dopredu, začni teda. No skús, Dávidko. Raz, dva, tri, 4, 5, 6, 7. Stojí vedľa teba? Nie, tak aký povel mu musíš dať? Dávidko, urob 6 krokov dopredu. 6 krokov dopredu? Tak Dávidko, choď na začiatok. Môžeš skúsiť ešte raz. Raz, dva, tri, 4, 5, 6. No, skús to overiť. Stoj vedľa teba? Stoj vedľa teba, Eliáško? No, super. A over si to číslo, či tam je isto 6. No, vidíš, super. Ďalej. Urob 8 krokov dopredu a 6 krokov dozadu. Začni teraz. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7. 6. 6 bolo? Dobre. A teraz koľko krokov musí robiť Dávidko? Dávidko, urob 2 kroky dopredu. Začni teraz. Raz, dva. Stojí na rovnakom mieste? A over si, či stojíte na dvojke. Dobre. A ešte jeden taký zložitejší. Eliáško, urob 3 kroky dopredu, 2 kroky dozadu a 3 kroky dopredu. Začni teraz. Raz, dva, tri. Raz, dva. Raz, dva, tri. Na akom čísle stojíš? 4.
Aký povel dáš Dávidkovi, aby stál vedľa teba? Dávidko, urob 4 kroky dopredu, začni teraz. Raz, dva, tri, štyri. Dávidko stojí vedľa teba? Áno, a stojíte na štvorke? Super, zvládol sa ďakší.